Okay, let's go. Vítajte na mojom kanáli Elektrojazdec. Dnes sa pozrieme na reálnu spotrebu mojej Tesly Model 3 rok 2019. Dnešná časť bude rozdelená na dve časti. Najskôr rýchle zhrnutie a jednoduché vysvetlenie pre tých, ktorí sa ponáhľajú a nemajú čas sledovať dlhé videá, a potom pomalšie a detálnejšie rozobratie spotreby. Takže poďme na to, poďme na reálne čísla, žiadne internetové tabuľky a prepočty. Za celý rok som spravil 16 866 km a celkovo som spotreboval 4492 kWh elektriky. Kompletné údaje zo štatistík auta. Priemernú spotrebu počítam tak, že celkovú spotrebu vydelím počtom kilometrov a vynásobím stovkou, čo vyjde následovne. A to je reálna spotreba vrátane zimy, strát pri nabíjaní a krátkych jazdách. No, dôležité sú tam tie straty pri nabíjaní, ale to uvidíte pri tom dlhšom videu. Teraz poďme na náklady. Celkovej spotreby som 4352 kWh nabíjal doma alebo na bežných nabíjačkách, kde som počítal cenu 17 centov za kWh, čo vychádza pri tarife D2 od ZSE plus minus, a je to trošku zaokrúhlené, takže sa to lepšie počítalo. Prepočet je jednoduchý. Toto je suma, ktorú som zaplatil za väčšinu jazdenia počas roka. Na superchargeroch som nabíjal 140 kW, cena je vyššia, vychádza 0,40 eur za kWh. Prepočet vyzerá takto. A keď tieto dve sumy spojím, dostanem celkové ročné náklady na elektriku, čo je táto suma. A ako je cena za 1 km? Celkové náklady vydelím celkovým nájazdom, to znamená takto, čo znamená, že jazdím za necelých 5 centov na kilometr. Toto bola tá rýchlejšia časť s hlavnými číslami. Teraz tí, čo máte čas, sa v kľude usaďte, vyložte si nohy a poďte pozrieť dopodrobná, ako to vyzerá. Tí, ktorí končíte, poprosím vás lajčík, zdieľanie. Ďakujem, ostatní pokračujeme. Dámy a páni, vítajte na mojom kanáli Elektrojazdec v dlhšej dobe. Času je málo. Prešiel presne rok, aj nejakých pár dní, čo som sa stal majiteľom Tesla Model 3, a dosť často otázka, ktorú dostávam, je, že aká je v podstate skutočná spotreba auta ako takého. Ja tým, že nabíjam doma v garáži, tak to viem úplne presne, aj so stratami, aj so všetkým, vlastne čo ma to stojí, a dnes vám to skúsim nejako priblížiť, že ako to vyzerá u mňa. Ja, čo som v podstate si spracoval, tak mám to vytiahnuté v tabuľke. Tesla má jednu obrovskú výhodu, a to je tá, že vy si dokážete vlastne v telefóne v aplikácii v rámci štatistik, viete, ja to nedám nahrávať obrazovku, tu už to vidíte, vám Tesla krásne zobrazuje celý rok, ale ako vidíte, je to od februára 25 do januára 26, čiže toto je v podstate rok ako taký, ktorý tam máte presne daný na ten interval, kedy si to pozeráte. Keď to chcete, aby vám to ukazovalo po mesiacoch, tak si hodíte mesiace a pekne až sa dostanete na začiatok toho, kedy ste si auto kúpili. V mojom prípade je to strašne pomaly. Neviem, či je to telefónom alebo čím, ale ja to určite zrýchlim. 7.11.24. Tým pádom pre mňa bude končiť rok 7.12. 7.11.20. Čiže tu máme jednotlivé mesiace, tuto ako vidíte 11. mesiac 24 a máte v podstate napísané, koľko som v tom mesiaci odobral kilovatov, máme tuto vľavo hore, tu máme to rozdelené
ten spodok do toho nabíjania doma, nabíjanie v práci, nabíjania na superchargery a iné nabíjania. Ako vidíte na tom grafe, tak je to tam aj farebne označené, že modré je nabíjanie doma, červené je nabíjanie supercharger, šedá farba je nabíjanie inde. To sú väčšinou nabíjačky, čo idem na chatu, majú tam elektriku, nabíjam sa, idem do sauny, kde mám možnosť sa nabíjať, tak takisto využívam tieto možnosti. Ja to mám v štatistike spravené tak, že mám aj iné nabíjania nejako nacenené. Normálne mi ich zaratáva do celkovej spotreby a s tým budem aj počítať. Ako keby som to platil, ak by niekto mal záujem, že chce to vedieť. Bez toho, myslím si, že to bude jeden vzorec, ktorý bude oslobodený, keďže som to rozdelil úplne do detailu, že aké je čo, ale ako vidíte toto na tom grafe, tak sú tam náklady za kW. Náklady za kW doma mám 17 centov, náklady na supercharger, ten sa prepočítava automaticky v tom danom momente, kedy ste na ňom boli, to znamená vtedy, keď som ja bol tankovať na supercharger, tak stal kW 40 centov. Ako vidíte, tie ostatné prácu mám 0, v práci nenabíjam, mám 17 centov takisto, ako keby som to nabíjal doma. Ale je to len kvôli tomu, aby som videl celkovú tú úsporu za palivo, ktoré mi to prepočítava na základe nejakej priemernej ceny. Odhadované rozdiely medzi nákladmi na nabíjanie vozu Tesla a náklady na pohonné hmoty zrovnateľného benzínového vozu v stejnej oblasti. Aktuálny výpočet je založený na cenách benzínu euro 50 za liter v oblasti Slovensko. Čiže tu máme vlastne rozpísané, podľa čoho sa to vypočítava. 11. mesiac, 402 kW, čo som zapísal aj do tej tabuľky. Tuto vidíte, že 257 kW som minul doma, 34 som minul na superchargeroch, inde som minul 111 kW. Tak to som si to prepísal podľa tých jednotlivých mesiacov do tabuľky, aby sa nám s tým lepšie pracovalo. Si to tak v rýchlosti preberá. Myslím, že kvôli jednému kW to predávať nebudem. Takže k 11. mesiacu 25 som si všetko takto prepísal a môžeme ísť na to, nejak na to pozrieť bližšie. 4, prvé nabíjanie 5, 6, 7, takže do 7. 11. 25 začneme spotrebu. Končíme. Pri tom dátume 6. nakoľko 7. som nenabíjal, nabíjal som až 8. Ale to vidíte. Si môžeme stopnúť. Fajn. Čiže údaje máme stiahnuté, mám to aj nahraté, ako som ich stiahol. Fotky z Teslackej. To budete vidieť. Poďme k tomu, že čo sa tam vlastne dočítame. Či už v grafe, alebo v tých jednotlivých spotrebách. Takže tu už máme našu tabuľku doplnenú. Údaje, ktoré sme si ukázali na prvom slajde, na údaje z Tesly. Tu máme, ako som povedal, skutočná spotreba kilowattoch doma, spotreba v kilowattoch inde, máme spotrebu superchargery. Áno, v podstate ešte jeden dôležitý údaj, že myslím si, že kilowaty inde zarátava do nich aj supercharger, čiže tuto som si ešte zvlášť odpočítal supercharger. Takže kilowaty inde sú vlastne tento výsledok minus 34, to má byť 111. Takto som to vlastne napadol do tabuľky a tabuľka nám vypočítala nasledovné parametre. 4492 je vlastne vypočítaná skutočná spotreba z Tesly. Kilowaty, ktoré boli spotrebované doma, sú
3476 kW. Kilowaty inde bolo nejakých 1016 kW. A tie inde sú rozdelené, ako som povedal, na 140 kW. Na Superchargeri a 876 kW inde, čo je v podstate údaj zadarmo. Elektromer doma. Na začiatku počiatočný stav bol 138 kW, na konci bol 4430 kW. To znamená, že keď si dáme rozdiel a odpočítame si skutočný stav elektromeru, konečný stav, koľko mi zapísala Tesla, že zobrala do seba doma, tak z týchto dvoch údajov vidíte, že koľko sú straty. To znamená, keď si to hodíme do kalkulačky, čiže 4430 kW som spotreboval na elektromere. Odpočítam vlastne minus 138 kW, ktoré boli počiatočný stav, tak 4299 kW. A keď si odpočítam minus to, čo išlo do Tesly, 3476 kW, tak sa dostane výsledku 816 kW. 816 kW je strata, ktorá vznikla pri nabíjaní. To je údaj, ktorý strašne veľa ľudí, a hlavne ľudia, ktorí nemajú možnosť si to merať tak presne ako ja, nakoľko v tej garáži nabíjam len auto. OK, sem tam zasvietím svetlo, ale myslím si, že riešiť spotrebu svetla, keď prídete do garáže, alebo ak tam niekedy zapojíte na 10 minút niečo, tak proste to už sú detaily. Takže 816 kW bola strata doma. Ale ako vidíte, započítal som do skutočnej spotreby za ten celý rok. Takže z týchto všetkých údajov potrebujeme ešte dôležité údaje, a to sú počiatočný stav kilometrov 98 665, konečný, keď som robil vlastne 7. ten odpočet a koľko kilometrov som vlastne na ten rok najazdil. Keď som to všetko nahádzal do kalkulačky a popočítal, tak mi vyšlo, že za rok som minul 785 eur aj s tými stratami. Čo keď rozdielme na drobné, tak vychádza, že ma kilometr vychádza 0,047 kilometr. Keď to dáme krát 100, tak vlastne jazdím za 4,70. V prípade, že z týchto údajov niekto vypočíta niečo iné, budem veľmi rád, ak ma opraví a povie, kde som spravil chybu, alebo čo som mal započítať, že ináč, alebo nemal ináč, ale každopádne za mňa to vyšlo následovne. Takže takto nejako vyzerá spotreba elektromobilu v reálnom živote a nie na papieri. Každodenné jazdenie mi ukazuje, že elektromobilita je o kompromisoch, ale o zmene prístupu. Čím dlhšie s elektromobilom jazdím, tým viac oceňujem oko za volantom, jednoduchosť nabíjania, to, že nemusím riešiť veci, ktoré som v bežných spalovakoch riešiť musel. Tento kanál je hlavne o reálnych skúsenostiach, takže ak vás baví pozerať sa na elektromobilitu bez prikrášľovania, tak ste to správne. Ďakujem, že sledujete kanál Elektrojazdec a vidíme sa pri ďalšej jazde.